To som zvedavý, či sa trafíme. 7. Áno, no bože, ty si vôbec není na tie výročia. Zas by si mi nič nekúpil. Ak to bolo, že sme sa tam prvýkrát videli, lebo však poznali sme sa už zo sociálnych sietí, ale asi tu sme sa prvýkrát videli osobne, podľa mňa. A potom sme sa videli ešte niekoľkokrát a potom, až sme začali spolu vysať, keď sme sa nejaký čas poznali. Gáš? Gáš? Koterci! Kúde taká tam bola biedna. Jasné, ja by som povedala aj príbeh za tým, ale nemôžem. Ona má ráno vždy rovnaký neúčes, taký. Keď sa účese, tak je ako taký poník. Som ale fešanda. Aspoň mám vlasy, lebo ja som nakreslila teba. Tri vlasy, deda všetrta. A jeden, dva, tri. Aj zuby by sedeli, počet. Daj ho písať. Ja som to dala s pomočkou, lebo si myslím, že to bolo takto dva v jednom vlastne. Ukáž, čo si dal. Teba charakterizuje holubí dům. Tým nejaký by sa našiel, napríklad, ale tak to je haberanie tým, že preč, lebo furt zdrháš. To je napríklad pravda.